Chcete moje video na Darkness Dungeon, ďalšie rozprávanie, neviem koľkátého. Toto je misia, kde máme, tam je si nejakú medium. 100%, 90% zo všetkých. Čo dáme si tu svoju novú zostavu, do ktorej ty si rád sem, áno. Ty si rada. Tebe to je jedno, ty si rada niekde. Ty si rád celkom vpredu a ty si rád vzadu. Počkaj, dáme ich takto, dáme vás takto. Takže kúpime si dva torčivo, to má 1, 12 a 8. Jeden kľúčik a lopatu jednu ešte. A bandáž možno. And release. Takže space, ok, alebo click. Tak, takže pôjdeme najprv sem. To má aký život. Nebo čo semko píše. 22, 25, 22, 24. Otvor to. Tak. Takže oni sa prekvapili. Takže. Bang. Ja som šel dozadu. Počuj. Tak. Nie, to sa zbratie života. Kebyže mám nejaký život, nemám, no tak by ho to zabilo. Zarežem ťa. Dobre. Takže... No, ti vezmem si. Si aký krivý. To bolí. A vystrelím. Tu máš. A teraz zase pozrieť, to ani pôjde. A celkom malý. Vymeň sa za tým, aby mohol znova vystreliť. Ale nie, teraz nebudem spustý. Tak. Vstupujem na dnu. Tak tam bude súboj, áno. Jak sa tu tak dívam? Na to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3, to je 13, 14, to je 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, buď sem, alebo sem, alebo sem. Idem asi sem, ale nepôjdem tam asi. Tak. Co tam majú? Čo máš? Otvor to. Tie sochy predáme. Fight. A prikvapil sa. Tu máš. To rezistnú. To som aj bude rezistnú. Ale zadu ide. Tu máš. Hlavne. To treba zabiť. Nechoď, ty nemusíš ísť.
Tak. Dověčovat, ty zomry. Budeme jak zkušen, vy jste silný jen vzadu, že pamatujete. To jsou krivy. Myslím si, že ty nepřátelé jsou lepší než vy a stouží kosti. Bože. To naozaj neviete vôbec bude sa trafiť. To sa oplatí. Toto. No. Takže ten tam teraz ho dostane. Tam sú požívateľ. Musí to mať 8 až 16 písmeno. Jedno písmeno, aspoň jedno musí byť veľké a aspoň jedno musí byť malé. Aha, veľké? Aha, jedno musí byť veľké. Čo ja som mal všetko dovať na to veľké písmeno. Tak, nič. Dobre. A možno to multiple na tom spole? Tak to natočím. To sam otvorilo? Čo si ty zaš? Nevidím nič, to sam. To je jedno. Nič. A to je zdobené úplne. Tak. Dáme sem. Len to neriadne Karnet je riadne vystresovaný. Takže nemáme lopatu. Prekopte sa rukami. On sú všetci riadne vystresovaní. Vidíš, aký si sprostý. Scouting. Ja. Takže ty máš trap 30, 20, 15, 0. To sa tak zmenšuje, najprv 30, potom 20, potom 15, potom 0. Ty. Necháme v tej pozícii. Keď tento majú tak stojí, chodí to si tu. Čo mi to dá teraz za zlý efekt? A nie, bolo to vystresovať. No dobre, ti to úplne. To už budeme mať pauzu. A známe si faku. Som že v tom bolo niečo ináké, ako sa mi ešte nestalo, možno. Koľko tých, som si mal zobrať, tuším 4 to som si mal zobrať viac lopat. Všetci sa mi tu už zblázni idú. Super, že... Nie sme. Požičaj si od jeho život. Ty si aj kryje. Som vystradania. Trapujeme. Ty hen tu je zdačo, veď hen ten má 4, hen ten má niečo všetkých trafí. Boli to zistili. Ale to by sa musel vedieť trafiť, že? Aj ty by si sa musel vedieť trafiť. Bože. Čo musí mať takých krivých hrdinov?
Ty vidíš, henty sa aspoň vedia trafiť, aj keď nie vždy. Henty stále minú. On nech sa drží banditov. Ale hrať sa budem snažiť. Takže... Všetci boli. Toto je zisto. A vezmi mu ten život. A ty si za iba polovicu stojí. Milé. 3 život. A všetci majú bleed. Aha. Všetci majú did do. No, až si kreje, ale... Ja z boja neutekám. Ja sa len tak ľahko nevzdám. Všetkých vyzabíjame. Zbavujte. Vezmi si jeho život. Ty si mala healovať. No nič. Keď tomu možno zomrie. A nie. Na to. Tu máš. Prestal som im baviť a začalo sa im baviť. On sa zbúra z ňoho plus. To neviem čo je, ale... 20 damage. To má aspoň jedno, že ja... Počkaj, tak sme ešte senka rozviť. Hej, to má. Tak. Maximum, samozrejme, nech sa najedia. Iba seba, one completion. Ja vždy hľadám, čo si šo dá všetkým. So, one completion. One completion a our completion. Ty máš 6 tohoto. Daj resist tomuto. Ty máš celkom veľký stres. Tak. Arrest. Všetci budú spať. Ja ne, že sa vám nechce. Dobre. Tak a ideme. Si drobnutá. Dáme pozor. Scouting. Prázdne to je, ja to presúvam, budem musieť tu proste preskúmať. Tak. Idem späť. Eat. Zapálte si takú menšiu fakru. Tak ideme. Tak. A idete to registrácia na konto?
Tak. Mám od dole cestu, že je v toho, že kvôli tomu, že také dole a to skôr nejaké obydlie, no tam videla 6, môžem na to sa, že 7, moje sú na 7, a od nás spôr ide iba to 6. Tak si dajú malé. Koľko môže mať iba? To spol? 16 písmen. Na spole? Tak to mi stačí. To sa poprosím obísť, tam je súboj. Ale to sa poklad. To je jedno. Čo to sa má za efekt? To mi je úplne jedno, čo má za efekt. Čo je toto? To je úplne stará klasika, začiatok 50 nejaký kor, alebo niečo také. Ideme. A súboj. Surprise! Takže teraz sme prekvapení. Ja si vymenili pozície trošku. Ale to mi nevadí. No, 19, 10. Jo. Budeme sa musieť uspokojiť so svojimi pozíciami. Dostať stres. Tu máš. To bolo pekné. To má co chytať, či čo? Nie, ale prečo sa potom povezal? A to je jedno. Sa to v tom neužinám. Bang. Noč. Ja. Takže vymente sa. Hej, tak. Či to boli hanty dvaja vymenení? A ja neviem. Ja idem. Som si na tým nezasúť. Misia splnená. Takže... Veľa toho. Next. Ten sa mi tu... Takže minus plus 20 scouting, to je dobré. Minus 10 void resist a minus 20 stress resist. Pohoda. Ty sa začal vylečiť. Teda ako ktorý. Liečenie nechcem. Nemôžeš. Relief iba nejakom. Proste nemôžu jesť, to mi je jedno. Tak a to začne videa všetko. Ešte si vezmem nových bojovníkov do našej skupiny. Áno, to pane. Tak si upgradenem miesta. A koľko ich to môžem pridať? Všetkých nie, tak.
A určite nemôžem ani zväčšiť počet. Takže toto si nevezme. Dobre, to je na video všetko naozaj. Tak čo?